Jeden bol kráľom vonku. Nikto na svete nedokáže to, čo dokážem ja. Druhý vnútri. Teraz sa stretávajú Duso, šampiónia. V najväčšom zápase ich života. Keby ste sa lepšie správali, nemuseli ste boxovať tu. Wesley Snipes. V boji o rešpekt, o česť, o všetko. Neporazení! Neporaziteľný. V pondelok o 20:25 na Pluske.